Dobrý deň, volám sa Daniel Boris a ukázal by som vám, ako si vypočítať cenu zváraného pletiva pre vašu záhradu, prípadne rodinný dom. Kalkulačku cien nájdete v ponuke v hornom menu kalkulačky cien a nájdete si ikonku zváraného pletiva. Po otvorení sa vám stiahne dokument Excel, s ktorým následne môžete už pracovať. V prípade, že nemáte Excel nainštalovaný, môžete si stiahnuť software OpenOffice a otvoriť si tento súbor. V ňom OpenOffice je zdarma a je voľne dostupný cez internet. Môžete si ho stiahnuť buď kliknutím na odkaz na našej stránke, prípadne si ho vyhľadať na Google. Po otvorení kalkulácie v Exceli môžeme s ňou ľubovoľne pracovať. Zadanie, ktoré máme od nášho zákazníka, je 14-metrový plot vysoký 180 cm, typ Pantanet Family v zelenej farbe, doplnený tieňacou tkaninou, ktorá zabráni prerastaniu buriny a vhodne oddelí priestor od susedného pozemku. Výpočet ceny zváraného pletiva získate vyplnením údajov v hornej časti kalkulačky. Prvá položka určuje pevnosť zváraného pletiva. Jednotka je najmenej pevné, 5 je najpevnejšie. Pantanet Family sa nachádza v kategórii 4. V prípade ale môžeme si vyskúšať, v prípade, že zmeníme zadanie, tak sa zmení aj typ zváraného pletiva. Napríklad pri 5 sa zobrazí Fortinet Super v zelenej farbe. Zostaneme teda pri 4, keďže sa jedná o Pantanet Family. Celková dĺžka oplotenia je 14 metrov, výška oplotenia 180 cm. Podhrabové dosky necháme tam 0, keďže sa podhrabové dosky pri tejto inštalácii realizovať nebudú. V prípade, že by ste chceli podhrabové dosky, napíšete sem číslo 1. Dĺžka rolky pletiva je 25 metrov. Pantanet Family sa nedodáva v inej dĺžke, takže by sme nechali tento údaj. Farba pletiva Z ako zelená. V prípade, že by ste chceli antracitovú, zmeníte Z na písmeno A a prepočíta sa vám kalkulácia na antracitové pletivo. A ako doplniť doplnky, ktoré si zákazník žiada? Zákazník si zadefinoval, že by chcel na toto pletivo nainštalovať 150 cm vysokú tieňacú tkaninu s tienivosťou 95%. Nájdeme si túto tieňacú tkaninu v ponuke e-shopu. Ja som tak už urobil. Formou vyhľadávania cez príslušenstvo k pletivu som si našiel tieňacú tkaninu Gore-Tex 95%, výška 1,50 m, dĺžka rolky 10 metrov v zelenej farbe. Skopírujeme kód tohoto výrobku do kalkulačky v tejto spodnej časti formou pravá strana myši, vložíme, a keďže sa jedná o 10 metrovú rolku, ale na 14 metrov potrebujeme 2, tak sem dáme počet 2 kusy. Automaticky sa nám prepočíta cena tovaru a zároveň celková cena. Ďalej, na uchytenie tieňacích tkanín pre inštaláciu potrebujeme sponky VR22 v zelenej farbe. Znova skopírujeme kód. Vložíme ho do spodnej časti kalkulačky cien. Na inštaláciu potrebujeme 3 balenia po 50 kusoch. Teraz sa automaticky prepočíta cena pletiva s doplnkami, vypočíta sa celková cena oplotenia. Toto je všetko. Ďakujem za pozornosť, ak sa vám toto video páčilo, napíšte nám komentár alebo nás zdieľajte. Ďakujem.